Čus, bus, ľudia. Ideme si preskúmať nový barák. No, akože predok vyzerá výborne. To budem používať na videa ten dom. Zad si ukážeme potom. Ideme dovnútra. Tu je hneď prvé telka. Som hral už. Tu je kúpeľňa a tu je skrytá miestnosť. Keby ste hrali tie slováčky a potom sa zavriete a vás nebude vidno. Len teraz sa mi to nechce robiť, tak. Áno. Tu máme spálňu, tu je vecko. Dobre, čo je hore? Dobre, tu budem mať izbu ja. Fox, kamarát, tu bude mať druhú izbu dole. Toto potrebujem ja. Budem mať tu. Nie, tu je vecko. Sa mi to, že dole bola izba jedna. Tu budem mať on, bo to budem vlastniť ja. Vlastne to máme vyzdoviť podľa seba. Tak to vyzerá von. A môj úkol je dostať teraz na strechu. Takže idem na to. No, sa to skladá tak. No. Ešte kosti. Neviem, aký tu je limit, takže ja prvý server nemám ešte, nemám Robux na to. Chcem skúsiť skočiť. Joj. Dobre, a teraz Robux. Teraz by som poskladal sa z kauču. Cestu. Áno. Dobre, teraz by som zobral prop. Nie prop, ale spacák. Kde je spacák? Rýchlo. Tu je spacák. Tak. A tu by som ho dal nad seba. No, môžem ho vidieť. Ale nemusel som. A tu je ďalšia skrytá miestnosť. Ďalšie neviem. Takže keby ste chceli ďalšie miestnosti, si pozrite Junglesa. 100% mu dajte odber aj Danglesovi. Dangles, ja mám jeho merch, proti hejtrovi bojuje. Takže musíme vybojovať hejtra. Takže dajte Danglesovi odber, prosím. Môj druhý obľúbenejší youtuber. Dobre, čo by som vám ešte mohol ukázať? No. Ja si pozriem, že nemá sú veľké nové auta, ne? Keď to kúknem. Nie sú. Niečo majú VIP. Tu máme toto, ne? Toto by ste mali vedieť. Hej, a nová vec je toto preskávka ešte. Dobre. Pre dnešné video je to všetko. Zatím ahoj.